Bučík. Tu je Zdar banáni, banánky, vítam vás, Power Banana, počkať. Dobre, nahráva to. To posunúť bližšie. A vítajte pri ďalšom asku po... Už som to aj prestal počítať, ako dlho sme predtým točili ask. Už to bolo dávno. No a máme tu zo pár otázok. Nie je ich tak veľa, ako to zvyčajne bývalo, pretože mi umiera kanál. Ale inak je to celkom pohode, no. Urobíme to tak, že na polku otázok odpoviem ja a na polku Ninka. Ako mám odpovedať na polku otázok, všetky otázky na teba? Prečo? Môžeš aj ty odpovedať, tam nie sú len na mňa. Dobre, takže prvá otázka je od Milana Košúta. Košút. Ale nie, to nie je vtipné. Pamätáš si na Silvester? Pamätám si na Silvester, ale tu na vedľa mňa, toto neviem, ako si ona môže pamätať na Silvester, ale pamätá si na Silvester. My som vám jednu fotku ukázal, ale to nemôžem. To by bolo moc. To by som zomrel za to. Dobre, čo si dostal na Vianoce? Ten objektív, ktorým natáčam, ten som dostal, počkajte, musím skontrolovať baterku, dobre, 10%. Ten objektív, čo som dostal, tam na čo natáčam, ten som dostal. Od Ninky som dostal košielku, potom takú mikinku a knižku. Potom, čo som ešte dostal? Ďalšie košielky, ponožky, trenky banánové a také tie klasiky ako sprchové gely, antiperspiranty a takéto vecičky. Môj priateľ je strašne lakomý, on mi nedal žiadne darčeky. Čo som? Ja som jej dal darčeky. Som dostala od neho voňavku, krémiky, nutelku, štetec na malovanie, tváre. Tváre. A inak som dostal oblečenie, kozmetiku, pyžamku, deodoranty, voňavky. No, takže celkom pestré Vianoce sme mali. A čo plánuješ po škole? No? Aký je tvoj najtrápnejší zážitok? Narodil sa. No. Toto nie je pekné. Ja neviem, aký je môj najtrápnejší zážitok. Teraz si to neviem vybaviť tak hneď, že nejaké moje trápne zážitky. Ale ask si máš pripraviť dopredu. Neviem si spomenúť, Minko, prepač. Tvoj prvý sexuálny zážitok. Ja držím celibát. Jak sa volá tvoja frajerka, keď máš? Keď máš sa nevolá, ale volá sa Ninka. Ninka sa volá. Alebo Bananica, ale ona už netočí. Lebo neviem prečo. Ninkina kariéra skončila skôr, ako začala. Mohla byť slavná, ale nie. je slavná. Čo plánuješ natáčať? No to, čo vidíš teraz na kanáli, tak v takýchto veciach budem aj pokračovať. A už žiadny Minecraft. Aký si mal rok 2016? Ja som mal dobrý rok 2016. Pekne. Jak si prožil Silvestra? Tak v poriadku celkom. Ja som bol celkom dobrý na tom. Ale táto osoba nebola na tom celkom dobré. Bola. No tak podľa tých fotiek to ktorá to tak nevyzeralo, akože vôbec. Ale tak najprv bola v pohode, úplne sranda fest a potom to už šlo takto. Ale nie, bola sranda. Bola sranda. Najprv bola sranda. Nerob si so mňa srandu. Ona vždycky si robí zo mňa srandu, lebo ja vždycky, keď niečo rozprávam, tak rukami rozhadzujem a on si zo mňa robí srandu. Ako sa máš? Momentálne super. A ty? A ty sa máš ako? Mám sa super. Plná energie. Už sa učíš na maturitu? No sa ťa pýta. Rado, prestaň. Aké sú znaky existencialistické drámy? Čo? To si nepamätám, hej, prepáč, ale nepamätám si to. Prosím, dajte mi témy na maturitu, ďakujem. Potom posledné 3 otázky tu nás sú a to prečítaš ty. Tieto 3. David Pinďar. Pinďar? Ty ešte žiješ? Nie. To sa vám zdá? On nežije. Ja tu nie som, to je jej kanál. Vlastne nie. Prečo na teba volali exorcistu? Však nevidíš? Si prdol, tak sa zlakli, že to prehovoril diabol. Tak to bolo dobre celkom. Vieš o tom, že psi existujú a hudba stále trvá?
To bolo celkom deep. To čo bolo za blbosť? No dobre, tak to je všetko, no je to dosť málo, ste ma sklamali celkom ľudia. Nechcem byť zlý, ale akože... Bývalo viac otázok. Oveľa viac. Býval si lepší youtuber. Ďakujem za pozornosť, toto bol Ask plný života. Ona už je hladná, takže ideme jesť. A už je rada, keď končíme, vidíte to? To je... Dobre, ďakujem, že si tu bola. A na budúce napíšte viac komentárov, viac otázok, ja si to budem čítať v tom YouTube, hej. Tam si to budem čítať. A teraz nemusíte písať otázky len na fanpage, ale píšte ich aj pod toto video do komentárov a urobíme ďalší Ask. Takže majte a čaute. Vaša!